Dobrý deň. Srdečne vás vítam z Liptova. Nachádzame sa na ulici Kapitána Nálepku. V dnešnej ponuke vám predstavíme dvojizbový byt na predaj. Tak môžeme sa ísť naň pozrieť. V tom dome sa nachádza takéto krásne atrium, ktoré nenájdete nikde. Nachádzame sa v samotnom byte. Chodba, kúpeľňa spojená s WC, kuchyňa, krásna obývačka a spáleň orientované na juh. Tento byt je na predaj, komplet zariadený, tak ako ho vidíte. Ak sa vám táto ponuka páči, tak nám kľudne zavolajte alebo napíšte. Tešíme sa na budúce. Dovidenia.